Priaznivci automoto veteránov z Bánoviec a okolia sa na konci svojej sezóny stretli na už obľúbenom podujati s názvom Posledné tankovanie. Tentokrát sa na sídlisku Dubnička stretlo v nedeľu 28. septembra viac ako 30 historických automobilov a motoriek zo širokého okolia. Nablískané karosérie, štýlové doplnky jednotlivých posádok a množstvo priateľských rozhovorov. Aj takto vyzeralo stretnutie, ktoré zorganizoval automoto veterán Bánov. Na týchto v úvodzovkách deduškov a starenky sa ale prišli pozrieť aj zvedavci, ktorých bolo neúrekom. Hoci by sa mohlo zdať, že takéto stretnutia sú určené predovšetkým pre divákov, nie je to až tak celkom pravda. Majitelia týchto krásavcov sa tu stretávajú aj preto, aby si poradili či popíšili sa novým kúskom v zbierke. V rámci tohto posledného tankovania sa hrdí majitelia predviedli počas spanilej jazdy hneď v niekoľkých obciach. Ich trasa tentokrát viedla cez Rybany, Šišov, Veľké Hoste, Halačovce, Dvorec a končila opäť v Bánovciach. Tento rok si teda takéto krásne veterány budeme môcť pozrieť už len v garážach alebo v múzeách, no na jar sa s nimi členovia takýchto spolkov opäť raz radi popíšia.